Dobrý deň, moje meno je Bianka Morovanská a rada by som vám prečítala môj slovenský preklad úryvku z knihy Dance of the Happy Shades od kanadskej spisovateľky Alice Munro. Žiariace domy. Dnes, keď bola sobota, všetci muži pracovali okolo svojich domov. Kopali odvodňovacie priekopy, stavali skalničky, odpratávali a pálili rozlámané konáre a kroviská. Pracovali s výbušnou energiou a súťaživosťou. Všetko toto bolo pre nich nové. Neboli to muži, ktorí by si zarábali fyzickou prácou. Počas celej soboty a nedele takto pracovali, aby už o rok či dva boli na miestach zelené terasy, kamenné múriky, upravené kvetinové záhony a okrasné kríky. So zemou sa dnes muselo ťažko pracovať, v noci a ráno pršalo. No deň sa vyjasňoval, oblaky sa roztrhli a odkryli dlhý tenký trojuholník oblohy stále studenej a jemnej modrej farby zimy. Za domami na jednej strane cesty boli borovice, ich ťažkopádna symetria sa takmer nehýbala vo vetre. Tie mali byť najbližších dňoch vyrúbané, aby uvoľnili miesto pre nákupné centrum, ktoré bolo sľubované pri predaji domov. A pod štruktúrou tohto nového sídliska bolo ešte niečo iné, celkom badateľné, staré mesto, staré divoké mesto, ktoré ležalo na svahu hory. Muselo sa to nazývať mestom, pretože dole sa viedli električkové trate, domy mali čísla a pri vode sa nachádzali všetky verejné budovy mesta. No domy, ako ten pani Fullertonovej, boli kedysi oddelené neposekaným lesom a džunglou divokých černíc a malinových kríkov. Tieto preživšie domy s hustým dymom stúpajúcim z komínom, stenami neomalovanými a zaplatovanými rôznej miery starnutia a tmavosti, s hrubými búdami naukladaným drevom, kompostmi a šedými plotmi z dosiek. Objavovali sa sem tam medzi veľkými novými domami na Mimosa Drive, Marigold Drive a Heather Drive. Tmavé, uzavreté, vyjadrujúce čosi ako divokosť vo svojom neporiadku a strmých, nesúmerných sklonoch striech a prístrežkov, niečo, čo by na týchto uliciach nemalo byť, ale predsa tam bolo. Ďakujem za pozornosť.